Ahojte, Evi, vidím ťa tu. Čaute, čaute všetci. Vítam vás na dnešnom masterklase. Pozdravujem vás všetkých, čo ste tu, takto online, dnes večer naživo, ale pozdravujem aj tých, ktorí si to pozrú neskôr z záznamu, takže verím, že sa tu dostane aj k širšiemu okoliu ešte ľudí, ako sme tu teraz. No, tak hneď takto 1. októbra sa tu spolu stretávame, lebo je streda a u nás sa tak hovorieva, že streda vzdelávať sa treba, všakže u nás sa to takto zaužívalo. Aj keď dnes sme posunuli čas na 19, lebo teda už aj vonku máme pomaly tmu, takže sme trošku dali skôr, takže my už skončíme v podstate o 8:30, takže potom ešte máte šancu robiť čokoľvek iné, čo by ste chceli. Ale teraz túto hodinku a pol by som bola veľmi rada, keby sme spolu využili na to, aby sme možno niečo nové sa naučili, možno niečo sa od seba nejak inšpirovali. Adam už búcha XSík, áno, jasné, ten musí byť. Vidím tam aj druhú MV generáciu, Natálku tam vidím niekde, takže veľmi som rada, že sa tu dnes takto vidíme spolu. A verím, že si teda niečo odnesiete za tú hodinku a pol, že naozaj to nebude nejaký premárnený čas pre vás. No a ja by som začala hneď prvou speakerkou, ja ju tu mám úplne takto na obraze hneď. Naše slniečko. Je to Evička Červená, ktorá bude vlastne naša prvá hostka dnes. No a ako by som Evičku predstavila, tak okrem toho, že vidíte, že vždy usmiatá, proste je to naozaj, že taký ten Vyzlieknutý. nositeľ tej dobrej energie. Dobre, to je No moje, a to je mamičky. ako? Čakaj, mi Nič, tu to mala Evička, skočilo. zapnutý mikrofón, môžeš Teraz mi tu pokračovať. skočila Evička druhá, takže aj pozdravujeme aj Evičku Štefikovú, všetky Evičky pozdravujeme. Takže vidím, že máme tu aj Rušno. No a teda naša Evka, ktorá bude teraz rozprávať, je v MVI už nejakú dobu. Nepoviem ale úplne koľko, aj keď my väčšina to vieme, ale ona vôbec nevyzerá na ten vek, aký je. Pretože v podstate už veľa rokov robí s kozmetikou Artistry, ktorá je naozaj robí divy s jej pleťou, takže ľudia aj nevedia ani uhádnuť vek. Ale keďže je tu naozaj už pomerne dlho, tak okrem analýz pleti aj a tejto veci, čo sa týka kozmetiky, ktoré téma je najbližšia, tak sa vyzná aj do Nutrilajtu, aj do športovej výživy, aj ekologickú domácnosť, je to mamina, takže používa vlastne všetky tieto veci bežne. No a Evička už niekoľkokrát urobila vlastne tú úroveň 21%, tú našu takú magickú hranicu, voláme ju aj Platinová Evička. Takže dnes nám trošku zazdieľa niečo z tej jej cesty, možno ako si naplánovať, ako sa dostať na tú vyššiu úroveň. Takže Evi, poprosím ťa, daj nám nejaké tipy, triky a rozbehni to, prosím ťa. Ahojte, ja vás všetkých zdravím. Vítajte v októbri, v novom mesiaci. Ja zbožňujem nové mesiace, nové začiatky. Ja sa dám seba hore, lebo kúkam na spodok, potom vyzerám, že pozerám len do poznámok, ale kúkam na vás. Dobre, takže no, tak začneme. Super. Ja mám dneska dobrú tému, že ako si plánovať nové úrovne. A ja som touto témou prechádzala dosť veľa a dosť často. Takže poďme na to. Ak máte poznámky, tak si napíšte niečo, určite vám to pomôže. No a ja budem dneska hovoriť asi k takým trom kategóriám ľudí. Jedna kategória ste tí noví. Je tu niekto nový, že pár mesiacov len v biznise? Dosť ste super. Potom sú tu takí, čo tak možno rok, dva, tak tápate, že čo? Možno nejaká nová úroveň, nové niečo. A potom sú tu ľudia, ktorí sú už dlhšie v biznise, ako ja napríklad. Takže aj k tým prehovorím, pretože aj vás sa týkajú nové úrovne a môžete mať kľudne aj vy nové začiatky, ako keby ste začali. Takže poďme na to. No, ako som ja plánovala nové úrovne, ja vám najskôr poviem, ako som začala. Dosť chabo, pretože nemala som žiadnu podporu na začiatku, absolútne. Mňa zaregistrovala moja sesternica a keď som prišla do Bratislavy, lebo ja som z Levic, teraz aj bývam v Leviciach, tak ja som poznala v Bratislave akurát moju sesternicu, nikoho iného. Takže veľmi dobre začať biznis úplne v novom meste a ja som Levice neriešila vtedy veľmi, lebo však mňa ľudia poznali ako zakriknutú tichú Evičku, šedú myšku, ktorá sa bojí aj odpovedať pred tabulou, takže ako
keby som niekomu zavolala hneď po škole, že mám biznis, pôjdeme na to, tak by na to kúkali, že či ti akože čo chceš robiť. Takže nemala som takú tú veľmi dobré, ako také renomé, ako by som povedala, po tej škole. Takže, ale vždy to bolo vo mne, vždy som chcela proste, už od 5 rokov som mala, že chcem podnikať a mala som už aj firmu vymyslenú, názov, aj som si ho dala. A proste, keď chcete niečo, tak proste treba ísť za tým. No a ako to plánovanie? Ja poviem taký ten rast, ako to začalo. Začalo to tým, že ja som chodila na každú jednu akciu. Ja som chodila ako taký sledovateľ, pozorovateľ a naozaj som mala pocit, že sa ma to netýka, o čom to tam je. Že ako to fakt není, že ja 21, že akože čo? Ale fandila som, bola som taký fanúšik, proste chodila som na akcie, mne sa to veľmi páčilo, ľudia, konečne dobrá energia, pretože väčšinou okolo mňa boli sami otrávenci, takže ako mne sa to tam úplne, že wow na akciách, no ale bolo to seminár za seminárom, knižka za knižkou a proste ja som si tak jedného dňa povedala, že proste musím ten plán už začať riešiť aj ja. A toto, keď vo vás precitne, že vy sa rozhodnete, že to konečne začnete robiť. Ja som, prosím vás, chodila na kontaktovačky, ja som sa tvárila, že kontaktujem. Ja som si naschvál dala kontakty, ktoré tam neboli a vedela som, že tie kontakty proste mi nikto nezdvihne. A tvárila som sa, že ako telefonujem. Takže ako chápete, v akom som ja bola stave, keď som začínala, ako som si verila. Takže Wiesner, keby to vedel, by ma zahlušil. Ale dobre. Ale jedného dňa som sa rozhodla a dohodla som si plán. A vtedy to začalo. Keď si to vy dohodnete a vy pôjdete tú príležitosť ukázať, tak vtedy príde tá zmena. Pretože ťažko si plánovať úrovne, keď nerobíte tie základné veci. Kontaktovanie, proste musíte niekomu sa opýtať, či sa pozerá po nejakom inom príjme, ako je nastavený. Hej, ťažko si niečo plánovať, pokiaľ vy nemáte to nastavenie, že chcem nejakú zmenu a chcem ja byť aktívny. Hej? Čiže ja som sa rozhodla, že ja budem aktívna. Ja som si dohodla môj prvý plán, aj som ho ukázala, však viete, ako to niektorí dopadlo. Mala som plány aj 4-hodinové a nakoniec mi povedal, že verí len svojej mame. Takže ako kadečo sa mi postávalo, aj mi zaspali na pláne. Ale všetko som chcela povedať, čiže nemusíte vedieť všetko. Naozaj, nemusíte to vedieť. Stačí len povedať, kto ste, čo robíte, kam idete, kam smerujete a čo máte. A ten človek, ja som si totiž to uvedomila, že moja úloha je opýtať sa. Moja úloha je iba opýtať sa, ako je ten človek nastavený a či hľadá nejaký spôsob, ako si navýšiť príjem. Alebo či ho zaujímajú spôsoby. Či je otvorený niečomu. A to je moja úloha, ale moja úloha nie je jeho hodnotenie, ako mi odpovie. To nie je moja to nie je moja zodpovednosť, tak by som to povedala, nie je úloha, zodpovednosť. Hej. Moja zodpovednosť je opýtať sa, jeho zodpovednosť je, čo mi odpovie. Ja s jeho zodpovednosťou nemám nič spoločné. To není o mne, je to o ňom, je to o jeho živote, o tom človeku. Čiže toto som si ja uvedomila. A vtedy som začala proste robiť tú aktivitu. Dokonca som začala robiť aj open meetingy, vtedy sme ukazovali ten marketingový plán na tabulu. Ešte bola kedy. A ja som si dohodla meetingy proste. Nečakala som, pretože som začala mať nervy, že furt to robia len tí istí ľudia. Chcela som aj ja. A chcela som sa ako keby oslobodiť, že nie som na nikom závislá na tom, aby som si robila proste svoj biznis. A toto, keď si uvedomíte, že to som napríklad poradila aj Veronike, sa ma pýtala, či si má urobiť certifikát na analýzu pleti. Hovorím, jasné, baví ťa čakať furt na niekoho, kto ti tú analýzu príde spraviť? No nebaví. Takže to nejde o to, či máš rada starostlivosť o pleť alebo nie, ale pokiaľ to máš v biznise, tak by si to proste mal vedieť. Jirko by vám tiež povedal, on sa ma tiež na to pýtal a takisto má certifikát. Takže tu není výhovorka. Proste, keď tam nemáte nikoho, kto by to robil, tak to proste musíte robiť vy. Takže zobrať tú zodpovednosť, ja by som to asi tak povedala, a
voči tej aktivite, ktorú robíte v biznise. Toto. A ja som si pozerala také staré poznámky, keď som išla na tie kvalifikácie, na tú 21 a proste z tých seminárov, z tých všelijakých tých meetingov a čo som tam tak, čo mi tak zakorenilo v hlave, bola jedna myšlienka, že najskôr je aktivita, potom je postoj a potom je tá viera. Hej. Lenže aktivita vám dá postoj a tú vieru. Hej. Ale veľa ľudí má problém podľa mňa s postojom. Mne čo pomohlo vždy? Upratať si v hlave. Dokonca sme mali aj také CDčko. Urobte si poriadok vo vašej hlave, tak sa nejako volalo. Vôbec neviem, o čom bolo to CDčko, viem, že tam rozprávali vtipy, ale mne už len ten názov toho CDčka proste evokoval to, že čo mám urobiť. A fakt som si upratala v tej hlave a povedala som si, že kam chcem ísť, kam smerujem a čo musím preto spraviť ja, aby som sa posunula. A musela som si uvedomiť, že ja musím začať byť aktívna a to je to, čo vám urobí ten rozdiel. Pretože ja som čítala knihu týždenne, chodila som na každú jednu akciu a môžete sa aj rozdať, každý deň som počúvala 2-3 CDčka, ale pokiaľ som nezačala robiť, pokiaľ som nezačala aktívne niečo naozaj robiť, že som zdvihla telefón a proste zavolala som nejakému človeku, alebo som niekomu napísala, alebo niečo. Dnes máme toľko možností. Môžete urobiť príspevok, môžete urobiť hocičo. Môžete dať, ja neviem, nejaký nový produkt alebo z niečo, čo ste nadšení. To by Adam mohol rozprávať aj hodiny o tom, ako robiť reklamu na internete, akože celkovo sebe aj biznisu. Ale môžete urobiť čokoľvek k tomu, aby ste sa priblížili, aby ste ľuďom priblížili, čo robíte. Pretože popravde, keď si naozaj dáte ruku na srdce, koľko ľudí z vášho okolia vie, že máte internetový obchod? Hej. Koľko ľudia to naozaj vedia? Alebo sa opýtate skôr, kto to ešte nevie. Pretože veľa ľudí, a ja stretám, dneska mám novú klientku, len z toho, že som dala príspevok, ako vyzerá ekológia u nás doma, tak mám z toho novú klientku a tú ženu som poznala ľudia už 3 roky a ona to nevedela, že mám internetový obchod. A toto, keď si fakt uvedomíte, že proste ľudia to nevedia a pokiaľ im to nepoviete a budete to len šušmať doma, hej, v kúpeľni alebo piť XS takto, že nikto ma nevidí, tak sa to nedostane na svetlo sveta a proste ako bolo to na tom CDčku, že myslel som, že urobím diamanta skôr, ako sa presekne, že som zaregistrovaný v BMW. Takže tak sa to nestane. Proste vedia ľudia vedieť, že vy máte ten biznis. No a čiže urobte si taký ten poriadok v hlave. Kto som, čo som, ako chcem žiť a čo vlastne chcete od toho. A keď si to totálne zjednodušíte, naozaj si to úplne zjednodušíte, tak vaša úloha je len opýtať sa. Ukázať plán nie je problém. Vždy je to len o tom, kto sedí oproti vám. Vy nemôžete ukázať zlý plán dobrému človeku. Proste nemyslím, že dobrému, ale tomu správnemu človeku nemôžete ukázať zlý plán. A môžete ukazovať aj 4-hodinový, vyšperkovaný a nakoniec vám aj tak povie, že vedú len svoje máme. Takže ako, chápete? Naučte sa také tie... Niečo pomohlo na začiatku, alebo také k tým plánovaniam úrovňam, keď som registrovala niekoho nového, alebo keď som aj ja začínala, ja som si to robila každý rok, každý mesiac, robila som si štatistiky. Napríklad, či mám nového človeka a dala som si fajku. Vie registrovať? Už niekoho zaregistroval? Dala som si fajku. Pozná všetky produkty? A pýtajte sa aj sami seba. Hej, poznám všetky produkty, potom, ja neviem, chodím na semináre, alebo i chodí ten človek na akcie, na semináre, vzdeláva sa, ja neviem, číta aspoň knihu týždenne, číta aspoň knihu týždenne. Proste všetky tie aktivity, ktoré by mal robiť, či to ten človek ovláda. A moja úloha je naučiť ho to, aby prejsť proste s tým procesom toho, že čo má vedieť k tomu, aby sa mohol správne naštartovať. A ďalšia vec, skúste si napísať veci, ktoré vás blokujú. Pretože každý ich má. Každý jeden z nás má tie veci. Prečo to nerobíte tak, ako by ste to mohli robiť? A verte tomu, že aj ja to mám. A to je ten bordel v hlave. To je to, čo si musíme upratať. A ako keby
Ja som si tak vždy hovorila, že musíte vystrieľať tie negatívne veci z tej hlavy. Proste preč. Hej, úplne preč to dať. A um, ako by som to ešte povedala, že... Počkajte, ja som stratila nitku, ale ja ju nájdem. Lebo mám tu aj nejaké poznámky. Čiže upracujte si v hlave. Áno, a ešte jedna vec. Keď pridávate ľudí do biznisu, a či začínate, alebo proste to je tá energia. Ja som jednému chalanovi tak dávno, už dávno, dávno v biznise povedala, že ak máš pohár, do ktorého naleješ vodu a neprilievaš, tak tá voda sprtkavie. Hej. A to isté je v našom biznise. Proste keď ten biznis nemá nových ľudí a keď váš tým nemá nových ľudí, ten tým sprtkavie. A to prtkanie, to sú tie negatívne myšlienky, čo proste prichádzajú ľuďom do hlavy. A prečo to nejde? A mne má... Hej? To je to, pretože, ale pokiaľ vám to nejde, že máte pocit, že ste sa ešte nenaštartovali, tak sledujte ľudí, ktorým to ide. Pretože to vaše momentum môže vzniknúť aj z momenta niekoho iného. Vy uveríte tomu, že naozaj proste je to, že ono to môže fungovať aj pre vás. Keď to môže fungovať Veronike, môže to fungovať Adamovi, môže to fungovať mne, môže to fungovať Jirkovi. Livka je teraz devina, nie? Takže proste ono to ide, len treba sa naštartovať a fakt si treba upratať v hlave a povedať si, čo mi nejde, v čom sa potrebujem zlepšiť, čo si potrebujem naplánovať, na čom potrebujem na sebe ešte zapracovať, ale hlavne, čo potrebujem, aby som vedel začať. Čo ma brzdí, proste prísť na to. A ja niekedy viem, že my si potrebujeme vyčistiť ako keby atmosféru. A každý máme také rušičky. Každý má také rušičky v hlave. A možno potrebuje človek, a mne to niekedy naozaj pomohlo, byť aspoň deň sám so sebou. Nemať tie rušičky okolo seba, pretože život vám dá toľko úloh do hlavy a toľko proste toho obsahu, že vy nemáte čas koľkokrát ani sa zamysleť na tom, že kde smerujem a proste upratať sa, nejako sám seba upratať. A toto je, čo mne vždy pomohlo na tie nové úrovne. Samozrejme, treba si to naplánovať. Treba si to rozkresliť pekne. Vždy máte pri sebe človeka, ktorý už urobil minimálne 21%, alebo už má aspoň úroveň, ktorú by ste chceli mať vy, čiže 3%, 9, 6, 9, to je úplne jedno akú, nemusí to byť hneď platinum. Ale naplánujte si to. Pokiaľ to nemáte nakreslené, tak nemáte priestor pre tých ľudí. Ako keby. Proste musíte si vytvoriť ten priestor a mať to niekde. Musíte vedieť, ako má vyzerať ten váš biznis, tá schéma toho biznisu. A potom, koľko vám to zarobí. Ak urobím toto, toľko dostanem. A to, že uveríte vy, že môžete aj vy a že existujú ľudia, pretože čo sme my tu, tak všetci sme zaregistrovaní, všetkým nám to dáva zmysel, je tak? Takže verte tomu, že sú tam ľudia, ktorým to takisto dáva zmysel, ale sú tam aj takí, čo im to nedá zmysel. Ani keby ste neviem, čo spravili, hej? Čiže tí ľudia sú už rozdelení na áno a nie. Len treba zistiť, ktorí sú tí nie a ktorí sú tí áno. A to je naša úloha. To je úplne jednoduché. Len urobte si to jednoduché. Žiadne komplikózo v hlave. Nič. A iba zistím áno, nie. To je moja úloha. To je celé. Proste. Jednoduchosť. V jednoduchosti je krása, nekomplikujte to. A, a tie nové úrovne, jasné, že musíte byť najskôr trojka, jasné, že musíte byť najskôr šeska. Aj 21 je 53. Príklad. Hej, keby som to tak uzavrela, hej. Proste 50 ľudí, ktorí má tých 200 bodov. To je 10 000 bodov a máte 21%. Je to stále iba 10 000 bodov. Môžete mať 30 ľudí, ktorí budú mať 300 bodov. A bude vám to stačiť na to, aby ste boli 21. Čiže tá 21, neberte to ako, že to je nejaký strašiak. Treba to len rozplánovať, ale hlavne potrebujete mať tú skupinu tých ľudí vybudovať, tú skupinu. Pretože bez tej skupiny budete len ľudia, ktorí sa snažia to upredávať. A ja neviem ako vy, ale ja mám rada, keď niečo predám. To je super, akože mám hneď peniaze na ruku, je to super. Predaj vôbec nie je zlá vec. Ale ja idem po pasívnom príjme.
Proste ja chcem pasívny príjem. Ja chcem, aby si tí ľudia sami nakupovali. A do dnešného dňa ľudia, už mám aj ľudí, ktorí sú možno 15-16 rokov v biznise. A oni si doteraz nakupujú každý mesiac 100-200 bodov mesačne. A s niektorými nechodia na semináre, vidíme sa možno raz za 3 roky, s niektorými sa možno vidíme raz za 4. Ale čo som urobila dobre, je na začiatku, že som s nimi dokonale prešla produkty. Pretože pokiaľ sa niekto zamiluje iba do biznisu, ale nemiluje produkty a nechce tie produkty, že netúži po tých produktoch, že fakt sú dobré a naozaj ich používa, tak jedného dňa skončí s tým biznisom, pretože aj tam je nejaký dobrý produkt inde. Proste nepochopí to, nemá tam tú lásku k tým produktom. Čiže veľmi veľa času si ušetríte tým, keď naozaj s tým človekom strávite ten čas a prejdete s ním celý katalóg, aby si vybral, čo z toho je dobre, aby si vyskúšal čo najviac vecí. A ja som dokonca plánovala objednávky s tými ľuďmi, ktorí urobia na ďalší mesiac. Čiže aj takto si viete tie úrovne plánovať, že urobíte dopredu objednávku. Dobre, a čo? Budúci mesiac. Teraz chceš toto a budúci mesiac čo? No dobre, potrebujem toto. A už tí ľudia mali proste pripravené objednávky na ten ďalší mesiac. Čiže aj toto vám môže pomôcť. A čiže toto ešte som chcela. Dobre. Ak vás napadne nejaká otázka, kľudne sa pýtajte. Ďalšia vec. Myslíte na to, kam sa chcete dostať s tým biznisom. Pretože vytvorte si v priebehu dňa také miesto iba pre vás, kde sa prenesiete do toho života, ktorý by ste žili, keby ste si to vybudovali. Aký máte cieľ? Pretože niekto má cieľ, ja neviem, možno 2-3 tisíc eur, možno má niekto cieľ vyšší, to je úplne jedno. Možno niekoho cieľ je odísť z roboty, aby ste nemuseli chodiť do práce celý život. Alebo nastúpiť po materskej, že by ste nemuseli do práce. Alebo niečo proste. Zavrite oči ešte predtým, ako si odsuniete ten budík. Skúste si, alebo si dajte 10 minút na čas, ešte kým ste v posteli, zavrite oči a fakt sa vnorte do toho sveta, ako sa cítite, keď to už je hotové. Pretože ja napríklad, keď som robila 21, ja som si dávala za každú kvalifikáciu nejakú odmenu. Ja som si dala šaty, príklad, za čo budem ocenená, nejaké nové šaty. A ja som si ich skúšala iba v tej kabinke. A potom som si ich dala doma, do spálne, mala som ich na vešiaku na skrini a strkala som si rukavy z druhej strany, ruky do rukavov. Mne sa tie šaty strašne páčili a ja som si už predstavovala, aké to bude, že už tie šaty budem mať na sebe. Čiže vy sa vnorte, chalani, kúpte si, ja neviem, motýlika alebo niečo, čo si dáte na to ocenie. To je jedno. Vnorte sa do toho, že to už máte hotové. A už to len bude. Áno, bude tam nie, bude to. Musíte byť len ochotní urobiť tú prácu. A to je všetko. Ochotný urobiť tú prácu. Ochotný prejsť si tie nie, ochotný prejsť si tie áno, ochotný proste prejsť si ten čas, čo musíte stráviť s tými ľuďmi. Ochotný výjsť z tej zóny komfortu, aj keď sa vám nechce, aj keď je vonku zima, sneží, prší, to je úplne jedno. Proste urobíte tú prácu, ktorá je potrebná. A vnorte sa do toho sveta každý deň. Zvyknite si na to, že ste v tom svete, zavrite tie oči a fakt sa tam vnorte aspoň na tých 5-10 minút. Že už to máte hotové. A dajte si niečo, čo vám to pripomenie, že tá vec bude pred vami a povedzte si, toto bude so mnou na tom pódiu. Alebo toto bude, alebo toto, ja neviem, alebo nejaký výlet, dajte si niečo, čo proste vás tam už vtiahne, že už to je hotové. A dajte si niečo za odmenu. Takže toto je to, čo mne pomohlo na tie nové úrovne. A jednu vec vám poviem. Cieľ som nikdy nezmenila. Ak sa mi to nepodarilo, zmenila som jedine dátum. To je celé. Proste nevzdávajte sa toho cieľa. Ja viem, že niektorí si to dáte možno, že niekoľko rokov už máte cieľ. Ale nevzdávajte sa. Proste tak si to stanovte na novo. A pre mňa je takisto budovať... Aj som platínová, to je úplne jedno. Hociaký odznak ste, vždy si môžete povedať, chcem novú 3, chcem novú 6, chcem novú 9 v tíme. Čiže pre každého z nás je to úplne rovnaké.
A ja si dávam tieto ciele, hej. Pre každého je to rovnaké. Akurát si stanovte, koľko tímov chcete. Zameráte sa na bronzový základ, na bronza. Proste tie úrovne, ktoré sú tam ako základ, ktoré vám pomôžu ten biznis proste urobiť správne, aby ste zarábali. A hoci koho nového, keď registrujete, dajte si cieľ, aby ste mu pomohli zarábať toľko, aby v živote neskončil. Pretože to je ten cieľ. Hej. Pretože verte tomu, že keď ľudia a pomôžeme ľuďom zarábať peniaze, reálne peniaze, proste, za ktoré si budú platiť nájomné z biznisu, budú si platiť proste život, aby vám to zaplatilo nie len život, ale aby vám to zaplatilo aj tie vaše sny a ciele. A pozerajte sa ďalej ako len na výplatu. Pretože tie výplaty ako fajn, ale to vám zaplatí účty a možno nejakú raz do roka dovolenku, ale fakt si dajte otázku, ako chcete žiť. Vyčistite si tú atmosféru doma, hej, hoci kde, proste to, čo tie rušičky, proste si skúste dať aspoň na chvíľku preč z dňa, lebo to sa nedá, proste niektorí ľudia musíte s nimi proste vychádzať, hej, niektorí sú rodina, niektorých máte doma, proste pôsobia na vás negatívne, no a čo, proste urobte si, dajte si rušičkovú zónu niekde, že pro nech vás nerušia, hej, mimo rušičkovú zónu a stanovte si tie, buďte sami so sebou a znova buďte to vy, pretože vy viete robiť biznis. Teraz hovorím k tým starším. Vy to viete, vy viete, čo máte robiť. Robte to. Áno, nie. Áno, nie. Áno, nie. To je celé, čo potrebujete k tomu, aby ste začali. Takže ak máte nejaký problém, že neviete sa v niečom rozbehnúť, alebo ja neviem plán dobre ukázať, máte pocit, vždy máte človeka v tíme, ktorý vám s tým vie pomôcť. Vždy. Takže nehambite sa povedať. Vy tu máte ľudí, ktorí vám reálne pomáhajú. Reálne. Proste niektoré akcie si musíte urobiť sami, pretože to zvládnete a ten, kto vás má v týme, tak vám povie, to zvládneš aj sám, pretože ťa poznám a zvládneš to, nepotrebuješ ma. A niektoré akcie proste proste vždy vám niekto pomôže. Minimálne, že vám proste povie, takto to poradí vám nejaké veci a tak. Takže nie ste v tom sami, ale tú aktivitu, v tom sa musíte rozhodnúť vy. A to je to, kde vám začnú tie nové úrovne, pretože bez ľudí to nejde. Proste potrebujete ľudí do biznisu, podnikanie je o ľuďoch, o kontaktoch, o vašom postoji. A keď si dáte postoj dokopy, tak viete, jak... Takže tak, no, keď vás nejaká otázka napadne, tak kľudne píšte do chatu, možno bude nejaký priestor a ja dávam teda slovo, dozdávam ďalej. A pekný večer ešte. Ďakujeme, Evička, za veľa informácií, ktorými si nás teda nie že zahltila, ale musíme si to upratať v tej hlave, aby sme sa teda rozbehli, ale v podstate tá akcia, to tu bolo asi fakt to najdôležitejšie, že keď sa rozhodnem, idem to robiť. Nie, že len nad tým rozmýšľam a čítam knižky a podobne. Takže veľmi pekne ďakujeme. Verím, že 20 jednotky budú búchať takto, čo skoro u nás v týme. No a posunieme sa v téme ďalej, aby sme sa teda nejako plus minus toho času pridržali. Takže teraz by som veľmi rada prešla na inú tému a bude to téma zdravia a bude to téma kombinácie vlastne zdravia a pitnej vody. Čo je vlastne, firma MV je vlastne taký nositeľ zdravia a teda tých produktov, ktoré majú slúžiť k tomu, aby sme sa mali lepšie, aby sme vlastne žili nejakým spôsobom lepšie. No a povie nám o tom Jirko Krejzl, ktorého tu máme, áno, vidím ho. No a Jirko je taká studnica všetkých možných informácií, on má také nejaké špeciálne priehradky podľa mňa v hlave, kde má proste informácie o MVI, on vie o Nutrilite brutálne veľa, že zrazu to začne nás sypať, tie infošky. Takže Jirko, poprosím ťa, keby si na nás vysypal teraz aj o novom eSpringu, teda o tej novej generácii, pretože ty si robil aj s tou staršou generáciou, alebo tou prvou. A teraz nám povieš niečo o tej druhej. Takže ďakujeme veľmi pekne. Poď. Ahojte, ahojte. Ja si pustím prezentáciu. To je vlastne tá istá, ktorá bola aj na seminári. Neviem, vidíte? Je to vidno? Dobre, super. Tak ja sa to budem len preklikávať v pozadí, aby ste na to videli.
Prečo je dobrý ten nový e-spring? Proste, tak to vám poviem. Uh, Toto je bod číslo 1, prečo je dobrý ten e-spring. Ako samotný e-spring, prečo upravovať vodu. Toto je po roku používania filter prvej generácie, tuto v Turni. A toto už vybledlo. Toto bolo ešte tmavšie, keď sme to vymontovali. Čiže a je to aj o dosť ťažšie ako ten pôvodný filter, tak toto je dôvod číslo 1, prečo filtrovať vodu. Lebo keď to ty kokso, to je ťažké vysloviť. Keď to nefiltruje keď to nefiltruje filter, filtrujú to vaše obličky. Je vlastne tento Cyrite, čo tu je, tie usadeniny, ten íl, alebo čo to je, stávali tu vlastne v susednom bloku, dávali kúrenie nové. Všetko tu bolo rozkopané, tak asi pri tom aj porušili nejak to potrubie a tá hlina, ten bordel sa do toho dostal. Čiže vďaka Bohu, že máme ten filter, ináč by to bolo v našom tele a naše telo by sa s tým muselo popasovať. Takže toto je dôvod číslo 1, prečo mať doma nejakú filtráciu a prečo e-spring. Od roku 2009 e-spring je svetová jednotka v oblasti úpravy pitnej vody pre domácnosti. Celosvetovo. Firma Verify Markets robí tieto prieskumy každé 2 roky a od roku 2009 e-spring bol vždy svetová jednotka. A oni ten filter ešte vylepšili. Už ten e-spring prvej generácie bol skvelý a tento je ešte lepší. A čo sa vlastne skladá? Ináč, keď môžete, kúpte si túto maketu. Je to veľmi dobrý nástroj na odprezentovanie toho, ako funguje ten filter. Nemusíte si so sebou ťahať ten veľký filter, stačí ten malý. A ako je dobré mať aj ten veľký filter, alebo vlastne potom ho môžete použiť ako šteniatko, čo som spomínal na seminári. Proste, že ako predáte najľahšie šteniatko. No takže ho dáte niekomu na týždeň a potom si ho prídete zobrať. No a on ho už nebude chcieť dať naspäť ten filter, to šteniatko. Takisto ten filter, pretože on ako bude používať, lebo už sa mi stalo, že som dal šteniatko a ani raz si z toho nenapustili vodu. Čiže dobre odvedená práca, prezentácia. Čiže ak si z toho napustia vodu, tak oni budú cítiť ten rozdiel. Proste tá voda chutí. Ona necíti tam ten chlor, tie chlorové zlúčeniny. Má to úplne, tá polievka má úplne inú chuť, keď je uvarená z tejto vody. Ten čaj má úplne inú chuť, tá káva. A po čase vám sa prečistia tie chuťové bunky, tie chuťové poháriky a začnete cítiť oveľa jemnejšie tie chute. A keď pôjdete do kaviarne a tam si vypýtate kávu a donesú vám k tomu ten pohárik vody, tak niekedy vás z toho vystrie, že čo to je za voda, že odkiaľ to splašili, či z nejaké mlaky nabrali. Lebo už cítite ten rozdiel, že čo je proste kvalitná voda, čo je proste len voda z vodovodu alebo z nejakého barelu. Ten rozdiel je cítiť. A to vlastne robí ten uhlíkový filter, ktorý je aj v tomto novom filtri. Oni ho ešte doplnili takým textilným filtrom, ktorý sa stará o predfiltráciu. Pri starom filtri bola len táto jedna vrstva, ale mne sa stalo, že raz som objednal ten filter a oni mi ho dodali aj s takým textilným predfiltrom ešte, ktorý je aj na tomto novom filtri, pretože napríklad mali sme kontakt v Bulharsku, že sme chceli tam akože do apartmanov dať e-spring a tam sme zistili, že tam sa e-spring montuje už aj s tým textilným predfiltrom originálne. U nás sa montoval bez toho, ale nejak sa ku nám dostal ten bulharský filter, tak tam už bol aj ten papierový predfilter, ktorý je aj na tomto novom, čiže ten sa stará o tie väčšie častice, tu vidíte aj na tom slajde, usadeniny, vodný časť aj vodného kameňa odstraňuje, hlavne tie usadeniny, ktoré sa usadia na tých potrubiach, že sa vám to potom nedostane do toho pohára alebo do tej vannej konvice.
A to je vlastne ten papierový filter. Potom má tú ochrannú vrstvu, ktorá je aj na tomto predchádzajúcom filtri, to je táto látka. A tá má ešte menšiu vlastne priepustnosť, čiže ešte jemnejšie častice zachytáva, už zachytáva mikroplasty z časti, zachytáva azbest, usadeniny, cysty, potom je tam ten uhlíkový blok a pri ňom sa zastavím. Ten uhlíkový blok, pardon, zabehol mi, on je výnimočný v tom, že vlastne je robený z kokosov, z kokosových škrupín. A oni majú patentovanú technológiu, kde vlastne tým procesom pálenia a potom toho aktivácie, lisovania a aktivácie toho uhlia alebo toho uhlíka, oni dosiahnu pory o veľkosti 0,2 mikróna. Iné filtry na trhu, opýtal som sa, nie GPT, ale Gemini od Google, a on mi našiel, že ostatné ostatné zariadenia majú, sorry, gramatika mi nikdy veľmi nešla, tie ostatné zariadenia majú tie pory v tomto uhlíkovom bloku do veľkosti 0,5. Náš má 0,2. A čím sú tie pory menšie, tak tým je lepšia tá filtrácia, pretože tým zachytí oveľa viac tých častíc a práve zachytáva aj tie mikroplasty do tých 0,2 mikróna. A na to má aj certifikáciu, to si kľudne môžete nájsť od NSF číslo 401. Tú certifikáciu majú aj iné filtre, ale oni majú len do toho 0,5 mikróna. A náš Spring má do 0,2. A žiadny iný filter na svete vlastne takéto parametre nemá. Oni sa môžu tým píšiť, že áno, my to máme tiež. Áno, máte, ale nemáte do takej miery ako eSpring. Potom môžete ísť do veľkosti tých mikropórov a tam proste konkurencia, momentálne konkurencia na to nemá, čo sa týka uhlíkových filtrov. Ďalej, čím je eSpring výnimočný, tak to je práve tá druhá nádobka, ktorá je novinka. A táto nádobka obsahuje LED lampu, ktorá sa stará o UV žiarenie. Ako prvý filter dostal certifikáciu na UV ledky, lebo ostatné filtre majú, tiež takisto majú UV lampy, ale oni majú lampy, alebo tie trubice, tie žariče a nemajú ledky. Výhoda týchto lediek je oproti tým žaričom, ktoré boli v tomto starom filtri, že trebalo meniť každý rok. Tu vlastne bola riadiaca jednotka, toto ste museli vypáčiť a vybrať odtiaľ tú trubicu, lebo tá obsahovala ortuť. Tam musela ísť do nebezpečného odpadu, filter mohol ísť do normálneho komunálneho. Po novom táto lampa sa mení každých 10 rokov alebo každých 5000 hodín používania. Filter vám to bude hlásiť, tu sú tie diódy. Takisto máme skvelú aplikáciu. Ona vám bude takisto hlásiť, v akom stave je ten filter, v akom stave je uhlíkový filter, v akom stave je tá lampa, kedy to treba meniť. A vy len ten filter pošlete na firmu a oni vymenia tú UV lampu. Vy sa o to nemusíte starať, nemusíte to šrobovať, rozoberať. Oni sa o to postarajú. Takisto, v čom je ten eSpring výnimočný? To je tá aplikácia. Na tú aplikáciu si môžete napojiť aj Atmosphere Sky, čističku na vzduch. Ona vám ukáže, aká je kvalita ovzdušia vo vašom dome, ale aj vonku. Že keď vidíte vonku, tak viete, že aká je tá kvalita ovzdušia, či je tam nejaký prach, ozón alebo tak. Dokonca aj vám dáva aj varovanie, že sa neodporúča nejaké vonkajšie športové aktivity, pretože také je znečistenie vonku. Čo je pecka, ale to zachádzam. Čiže aplikácia vám toto ukazuje. Cez tú aplikáciu si môžete objednať aj náhradný filter alebo priamo cez stránku alebo MV+. eSpring má nielen tie certifikácie od NSF, vlastne, ktoré mal aj ten predchádzajúci eSpring, čiže tam bolo 42, 53, 55 a 401, ale oni vlastne získali ako prvý certifikáciu na túto UV lampu a certifikáciu na tie 0,2 mikrona na tie mikroplasty.
plus ešte ten prvý filter mal len 9 tých farmaceutických látok, antibiotika, hormóny, antikoncepcie a tento nový má už 19, vlastne tým, že oni vylepšili ten samotný uhlíkový filter a pridali ešte tú ďalšiu vrstvu filtrácie. Miesto 160 má 170 kontaminantov, UV-ledka, dlhšia životnosť, nižšia spotreba energie, pretože tá UV lampa a tieto diódy sa zapínajú len pri púšťaní vody. Pri tom starom tie diódy svietili stále a keď ste mali garzonku a vám to svietilo v kuchyni a ste citliví na to svetlo, tak proste niekedy sa vám ťažšie zaspávalo, tak ste to museli zakrývať nejakou dekou, ten filter. Teraz to svieti len, keď to pustíte. A životnosť toho filtra je takisto 5000 litrov. Raz do roka sa to mení. A oveľa jednoduchšia výmena, proste nemusíte žiadne hadičky odpájať, vyberete len tento blok, filter vymeníte, dáte nový, upozornenie, keď budete dávať ten nový filter, trošku ho zatočte, pretože vy keď ho len tam vsuniete, tak tu je taká gumička a ona sa zvykne odtiaľ vyskočiť, keď to len normálne suniete, že je lepšie ho trošku tak potočiť a potom tá gumička nevyskočí. Potom tam nebudete čudovať, že prečo mi to nechce ísť do toho, ako ja som tam potom s tým maturoval, takže kým sa na to prišlo, čo sa stalo. A vlastne potom už to tam len vôjde. Dobre, to tam vôjde, teraz to tam nevôjde. Čiže oveľa jednoduchšia montáž. A čo je ešte dôležité na tom e-springu, a to som si včera večer prepočítal a mňa normálne hodilo o zem. My ten prvý filter máme doma 17 rokov. Za tých 17 rokov sme museli raz meniť tú riadiacu jednotku, pretože sme si ho brali so sebou aj na dovolenku, nám to spadlo, proste sa to poškodilo. Raz sme menili tú riadiacu jednotku a hadičky máme tie biele, tie by sa mali meniť každé 2 roky, no my sme to menili každých 4, 5, alebo až keď praskli. A potom ten usmerňovač, takisto on vlastne počasie, ten starý kovový, ten dzinzik, ten vyťahovací, on sa počasie odlomil, že vlastne on to trošku tak skorodoval, zhrdzavel, tak sa odlomil a to asi 2-krát alebo 3-krát sme menili. A ja som to včera prepočítal. Neviem, či vidíte aj tu ten kraj tej tabulky, čo on nezakrýva. Či je to dobre vidno? Nevadí. Dobre, prebehnem tú tabulku. Použil som aktuálne ceny podľa katalógov, ktoré boli vlastne na ten pôvodný filter. Cena bola 1063, naša cena. Cena náhradného filtra je 250. Cena tých hadičiek, ktoré by sa mali meniť každé 2 roky, čiže 9-krát za tých 18 rokov, alebo tých 17 rokov, čo mám. Ten usmerňovač, čo som musel asi 4-krát meniť, ten kovový, tak ten stojí 132 € a ten elektrický modul stojí 187 aktuálne. Ja som ho mal za ruke, ale dal som ho sem, že dobre, keby som ho musel zaplatiť, ten filter, plus cena za spotrebu vody od vodárni, aktuálny cenník a tam ešte vlastne vodárne majú aj cenu za odberné miesto, to je nejakých 10 € ročne. Celkové náklady na ten e-spring a na tú vodu ma vyšli na nejakých 6833 € za tých 17 rokov. S tým, že ja som počítal spotrebu 5 litrov denne, čo vychádzalo na nejakých 32 400 litrov. A keby tú vodu som si musel kupovať v obchode, a to je len rajec, neprlivá voda, nič Evian alebo nejaká luxusná voda, obyčajný rajec, pri cene 44 centov za liter, čo bola najlacnejšia cena, čo som našiel na internete, tak tam tie náklady vychádzali na 14 256 €. Keby som si kúpoval len tú balónnu vodu. Versus tých 6800 za e-spring, aktuálna cena. A ten e-spring, keď som si kupoval v 2007 alebo 2008, tak stál nejakých 800 €. Takže to nebolo tých 1063. Ten náhradný filter stál nejakých 220, teraz stojí 250. Čiže ja som schválne použil aktuálne ceny a aj tak je úspora skoro 7 500 €
len tým, že sme mali doma tento filter a že sme z neho pili vodu, len pili, ale my sme s touto vodou aj varili čaj, varili polievky, varili kávu, kvety polievali, zvieratá pili tú vodu, čiže tá spotreba tam bola oveľa, oveľa, oveľa vyššia. A ja som to ešte potom prepočítal aj na tento nový filter, to je vlastne tá druhá kolónka, cena 1218, náhradný filter 227, hadičky sú rovnaké, usmerňovač je tam lacnejší, ten nový, ten keramický, ten stojí len 100 euro, voda je, a pri cene tej istej vody dokopy úspora je pri tomto novom filtri, keď ho budem mať 17 rokov, tak 7800 eur ušporím. Čiže ešte o nejakých 400 eur viac oproti tomuto filtru prvej generácie. Čo je ako celkom dosť. Na to len, že počítam s tou spotrebou 5 litrov na osobu. Ale keď je tam už väčšia tá rodina a povedzme majú spotrebu 10 litrov denne, tak si to vypočítate, že keby si to museli kupovať tú balenú vodu, kde by to mali nie tých 32 000 litrov, ale 64, čiže nejakých 28 000 by za to dali, za tú balenú vodu, za tých 17-18 rokov. Čiže oni by tam ušporili dosť. Ešte o nejakých 14 000 viacej. Takže skúste sa nad tým rozmýšľať, že áno, ten filter možno stojí 1200 eur raz, alebo môžete si to kúpiť raz, ako jedenkrát to zaplatiť cez Klarnu na 3-krát, alebo na splátky. Ale ono sa to sakra oplatí, ten filter. A ja som mal ešte aj porovnanie, čo sa týka pre firmy, vlastne pripravené, ktoré používajú barelovú vodu, tie stojany, no tam tá úspora tam bola ešte vyššia. Tam proste takúto úsporu mali, myslím, za nejakých 6-7 rokov. Že každý rok ušporili skoro tisícku na to, len na tomto jednom filtri. Keď proste sme brali kanceláriu, že je tam 10 zamestnancov, majú jednu kuchynku a každý si z toho napúšťa, tak to boli aj vlastne pre firmy to môže byť taký argument, že aj tak to môžete ušetriť, konsolidovať. Čiže vlastne mi sa aj vďaka tomuto podarilo predať zo pár filtrov z tejto generácie, že som natrafil aj melancholika, ktorý chcel do mňa fakty, tak som mu to ukázal, sme to spolu vypočítali, lebo to som pred ním počítal. A on sa pozeral, že wow, dobre, tak si kúpili zo pár tých filtrov do jednej firmy, 5 filtrov. Čiže toto bol, keď idete na vlastne niekoho, pre koho sú dôležité peniaze, alebo kto pozná hodnotu peňazí, tak môžete ísť aj touto cestou. Ďalšia cesta je táto voda, ktorá je z eSpringu, ona je kvalitou kojenecká voda. Čiže aj pre mladé rodiny s deťmi, vlastne pre mamičky, ktoré už nekoja alebo začínajú pomaličky aj dávať vodu deťatkám, ideálne riešenie. Proste to je pre celú rodinu. Nemusia zvlášť kupovať ľudskú, alebo neviem, aká voda je. Neviem, lebo nekupujeme tú vodu. Máme doma eSpring. Takisto pre športovcov. Oni vedia, že to telo potrebuje tie minerály, ktoré sú v tej vode. Reverzná osmova sa tých minerálov zbaví. Tie sa musia potom naspäť vrátiť, ale už tu nie sú v takom pomere, ako pôvodne v tej vode boli. Aj teraz sme boli cez víkend na jednej akcii. Aj tam odznelo to, čo sa všade školí, že pre naše telo je najlepšie to, čo je lokálne. Lokálne ovocie, lokálna zelenina, lokálna voda, lokálne potraviny. Čo myslíte, prečo má napríklad zloženie XXU? Prečo je zloženie XXU
napríklad pre Strednú Európu úplne iné, ako je Double X napríklad v Ázii alebo v Južnej Afrike. Úplne iná skladba tela. Darmo sme ľudia, darmo máme rovnakú DNA. Naše tela majú iné požiadavky. Na minerály, na vitamíny, na fytonutrienty a vlastne pijeme tú domácu vodu, to, čo je z našho okolia, tak to je prirodzené pre naše telo. Nie proste nejaká voda z roztopených ľadovcov, neviem, Norska, čo sa tam vymýšľa, že to dovážajú ešte, no super, máme málo ľadovcov, ešte ich rozžubeme na to, aby to niekto vypil, ako super biznis. Ďalej, ekológia, koľko filtrov, vlastne koľko fľašiek, to je aj v tom letáku, od Ispringu, ktorý tu nemám. Staňte si tie materiály, ktoré máme na stránke. Takisto, ak je pre niekoho dôležitá ekológia, tak mu ukázte proste jeden filter, to je 5000 litrov vody. To je 5000 litrových fľašiek, ktoré nikto nevyhodí, ktoré sa nemusia recyklovať, ktoré sa nemusia dopraviť, ktoré si nemusíte kúpiť, to vláčiť domov, potom vykladať to z auta, ťahať to na tretie poschodie a ešte k tomu sa aj výťah pokazí, no tak super, aspoň máte cvičenie, tak toto máte doma. Tak toto máte tých 5000 litrov dokonalej vody. A nemusíte kvôli tomu ísť sekať ľadovce, ty kokso. To ma vykolajilo minule, keď som to počul. Dobre. To by som vám ešte povedal. No a ešte naštudujte si aj to, že prečo je dôležitá voda pre naše telo, že proste keď máme dehydratáciu, pri akých percentách, ako sa to prejavuje, že proste oči vysychajú, sliznice, potom začínajú zlyhávať orgány a tak ďalej. Ale aj keď trošku už máte menej tej vody, napríklad sa vám zvýši krvný tlak. Cítite také búšenie, zmeniate si tlak, že mám vysoký, tak skúste si spomenúť, že koľko vody ste vypili za ten deň. A potom zistíte, že tým, že len doplníte tú vodu, tak veľa takýchto zdravotných prejavov viete zmierniť, viete im úplne predísť. Obličkové kamene, problémy s obličkami, s močovým mechúrom a tak ďalej. Moč by mal byť číry, bez zápachu, bez farby. Ak taký nie je, tak to je vlastne telo tým ukazuje a dáva najavo, že je dehydratované. Ja tiež proste, ja som dneska pomarančový džús. Ja som tiež dneska málo pil. Takže minimálne tie 2-3 litre vody. Odporúča sa 3 deci na 10 kg váhy, že ak má niekto 100 kg, tak 3 litre. Ale kľudne, aj keď máte menej, tak 3 litre. Telu neuškodíte. Len nevypíte prosím naraz viac ako pol litra. A potom musíte často chodiť na záchod. A nie viac ako 8 litrov na deň, lebo potom sú už rozhádžete minerály v tele a orgány to takisto potom nezvládajú. Čiže okolo tých 3 litrov to je eňo. Dobre, Tak. Jirko, ak môžem, tak ja sa Môžeš. s tebou pripijem na našou Ispringovou vodou. A ako som hovorila, ty si úplne, že studnica informácií, ty by si podľa mňa nám tu vedel ešte tak 2 hodiny rozprávať a naozaj už to vieš prepájať s tým zdravím, je to úplne perfektné a vidno, že naozaj, keď s tebou sa človek stretne, tak mu to vieš predať, proste máš tie fakty, máš tie informácie, takže my ti veľmi pekne ďakujeme. Aby sme sa stihli nejako v tom časovom limite, tak už som ťa tak jemnučko prerušila, ale naozaj veľmi pekne ďakujem. Ešte aj Livku tu budeme mať, teda verím, že sa nejak prestriedate, aby sme to stihli. Takže veľká vďaka za tvoje infošky a poďme mi ďalej, teda v programe. Teraz nás čaká človek, ktorý pomáha ľuďom žiť slobodnejší a autentický život. A on sám sa rozhodol pre niečo takéto pred pár rokmi a ide si tú svoju cestu. A je to človek, od ktorého podľa mňa my sa vieme fakt veľa učiť, hlavne my, čo sme tu v jeho týme. Tak ako Evička hovorila, že vždy sa máš na koho obrátiť, vždy sa môžeš niekoho opýtať, tak naozaj Adam je ten človek, ktorého my sa veľa pýtame
Veľa sa od neho vždy dozvieme, má tie skúsenosti, má aj tú múdrosť, alebo naozaj, že venuje sa aj seba rozvoju, takže má naozaj, je rozhľadený proste po mnohých stránkach, že môžeme sa od neho veľa učiť. A dnes nám trošku načrtne niečo z tej jeho cesty, takže nech už nezdržiavam. Adam, ideš na to. Je to teda Adam Belica, to ste asi pochopili však. Takže Adam, poprosím ťa, poď na to. Ďakujem za slovo. Uh, Pekný večer všetkým želám. Priatelia, no, my sme sa tu celkom rozohnili, takto v stredu, aj Evička trošku to natiahla, Jirko to trochu natiahol, ja len chcem akože vás tak ako, že keby sme náhodou, aby sme neboli teraz pod stresom, lebo Veronika aj prvýkrát moderuje, tak nech jej to spravíme jednoduchšie, že keby sme náhodou to potiahli do 20:40, že či ste s tým akože komfortní, že o 10 minút navyše, alebo tak, hej, no tak, že aby sme sa zbytočne nejak nestresovali, kto samozrejme bude musieť nejak ísť, tak potom si to vie spätne zo záznamu ešte pozrieť. A poďme sa na to pozrieť, na tú nejakú moju biznisovú cestu. O tom by sa dalo samozrejme rozprávať možno aj 3 hodiny, ale tak ja som vám tu niečo tak zhrnul vlastne, že ako som ja nejak začínal a čo ma po tej ceste stretlo. Možno niektorí tie príbehy máte radi, niektorí možno máte radi radšej tie technickejšie informácie, takže my sa ideme teraz na ten nejaký môj gazdovský príbeh vrhnúť a ja verím tomu, že sa trošku na to možno aj zabavíte. Ja som vyberal dneska aj trošku také staršie fotky, také vykopávky a možno sa na tom aj zabavíte a verím tomu, že vás to aj inšpiruje. Takže ja to vám to idem zazdieľať a dajte mi len vedieť, že či vidíte teraz prezentáciu. Dám mi zakývte hlavičkou, dobre, ok, super. Že moja cesta v MV. No, poďme na to. Takto, každý, kto sa do MV podnikania pridá, tak si všímajte u tých ľudí jeden taký spoločný, je tam jeden spoločný menovateľ, komu tú MV príležitosť predáte a ten spoločný menovateľ je, že ten človek cíti, že sa chce posunúť nejakým iným smerom v živote. Hej, môžu to byť, väčšinou sa zapájajú do biznisu ľudia, ktorí povedzme sú vyhoretí zo zamestnania, sú proste v nejakom podnikaní, ktoré ich moc nenaplňa, alebo to môže byť žena, ktorá je po nejakom vzťahu a proste hľadá nejaký reštart a chce sa proste, že už ten človek, ja to poviem tak, že nakopila sa tá bolesť a chce sa odraziť iným smerom. A toto nás v podstate ako keby nejak tak trošku spája a ja vlastne vo mne sa nakopila tiež nejaká bolesť. A tá bolesť bola v roku 2014 vlastne, kedy ja som sa snažil dneska nájsť nejakú, prosím vás, že nejakú frustrovanú fotku študenta na ekonomickej univerzite, ale bohužiaľ som frustrovanú nenašiel, ale bol som frustrovaný študent na ekonomickej univerzite, kedy som tam študoval podnikanie v obchode a cestovnom ruchu a bol som tam tak, viete, však to poznáte, no rodičia proste, že bez vysokej, kam to dotiahneš, no čo by si ty chcel v živote, hej, takže idete na tú vysokú, ale ja som tak nejak bytostne cítil, že tam už nemám byť, ale ten môj mozog, že akože je fajn tam byť, no. Takže tu som si spravil nejaký, dal som tu nejaký výcud akože tých mojich fotiek, takže mňa postretol v druhom ročníku MV Business, nakontaktoval ma chalan vlastne na Facebooku, ktorého som nepoznal, takže len tak mi napísal, možno niektorí, čo ste tu dneska, tak ja som vám napísal, hej, že čo ste ho ani nepoznali, nejakého Adama Belicu a jednoducho to bol moment, kedy som sa išiel pozrieť do Mlynskej doliny, v Bratislave, vlastne do takého študentského, takého Elan klubu, tam to chalan vysvetloval, on tam pripol takou pripínačkou ten papier o taký nejaký stĺp a tam to začal malovať MV marketingový plán, bolo nás tam asi 6 a ja som tú noc vlastne nemohol spať, lebo som konečne videl nejakú vstupenku z toho, ako by sa dalo vlastne, lebo ja som vedel, čo ma čaká po škole, keď niečo nezmením, že budem chodiť celý život do roboty, hej, a vedel som, že proste to nemôžem tak ja fungovať, že chcem skrátka tú slobodu. Ja som sa vždy cítil ako slobodný človek, ktorý chce tvoriť a vytvárať vlastné veci. No a tak som sa vtedy vlastne zaregistroval, ja som tu vám tu naschvál odfotil ten e-spring. Dneska som ho fotil, lebo ho tu mám 11 rokov. Takže ja som sa zaregistroval s e-springom, priatelia, ako študent na výške, 21 ročný. Tak som sa s e-springom zaregistroval, takže budete mať aj ľudí, ktorí sa vám registrujú do biznisu aj s filtrom na vodu a môžu to byť aj študenti. Niektorí si možno aj hovoria, že skade som mal peniaze, ale tak niečo som si samozrejme nasyslil po nejakých veľkonočných šíbačkách, narodeninách a tak ďalej. No a tu som aj dal nejaké fotky akože zo štátnic, na tej právo tam ľudia všetci oslavovali, iba ja som tam jediný neurobil tie štátnice, takže som tam trošku taký pokrčený, všetci sa chceli fotiť. No a tu vlastne začala nejaká tá moja biznisová cesta. No samozrejme tá podpora nebola ako u Evičky. Keď som prišiel s filtrom domov, tak mama tá akože sa rozrevala vlastne, že som pomaly zadlžil rodinu a že čo to robím. Otcovi som to radšej nehovoril, lebo to by bola ako katastrofa. No tak som sa pustil do biznisu a za prvý rok sa toho moc nepodarilo. Ja som hlavne ako Evka, proste ja som bol taký, že chodil som, mňa veľmi bavili tie biznisové akcie. Ja som začal chodiť od septembra na semináre. Ja som sa registroval v apríli, od septembra som začal chodiť na všetky v podstate semináre tie lokálne, začal som čítať knihy, mňa tá literatúra bavila, začal som počúvať nahrávky a chodil som s mojím sponzorom, tým, že som introvert, hrával som počítačové hry a
florbal a proste mal som asi 30-40 kontaktov, no tak tiež som nemal nejaké meno, hej, že teraz ako tu mám, že ak teraz, že máme 200 kontaktov, alebo 18-ročný človek už má 1000 followerov na Instagrame, že môže už začať ten biznis, má úplne iný štart, hej, ako my sme mali možno v tej dobe. Takže ja som začal od piky so svojím sponzorom chodiť po vonku. No a teda začalo sa postupne budovanie skupiny, takže ja som sa reálne odpichol možno až tak po prvom roku toho, čo som za prvý rok som spravil úroveň 3% asi. Takže začal som si samozrejme nejaký vision board, začali sme písať s ľuďmi sny, začali sme registrovať prvých ľudí. Možno vám aj niekto dal takú úlohu, že napíš si zoznam svojich 101 snov a cieľov. Začal som počúvať tie nahrávky a vždycky, keď vidím inak Katku, tak ja som si dneska spomenul, že túto fotku dám kvôli nej, ak mám notebook, nahrávku pustenú, zošitík, XSIK a zapisujem si veci. Takže ja som si veľmi na tom proste fičal, že mňa to bavilo viacej ako škola vlastne. Čiže ja som v podstate tú školu potom tak ako keby flákal, ale tak som to nejako dokončil, ale som sa začal venovať biznisu. Chodili sme na dream buildingy, toto sme mali so skupinou, so sponzormi. Tuto chalan vlastne, čo je, že Bjornov boss, tak to on napríklad to som mal chalana registrovaného v biznise. Dal som sa na schvál tú fotku, lebo niekedy mi tak, že neviem, ako by som robil obrat. On mi tiež hovoril, že ja neviem, ako mám robiť obrat. Ja, že tak prídem ja na Intrak, zoberieme XSI a budeme klopať po dverách na Intraku a budeme to predávať, hej. Tak sme zobrali XSI, išli sme vlastne takto po Intrakoch. Takže toto boli také biznisové začiatky a vlastne tá skupina sa začala rozrastať postupne. Toto je rok nejaký 2017 asi a tam vidíte tú dolnú fotku. My sme mali v týme vtedy asi okolo 20 chalanov. Tá skupina robila úroveň 9%, každý ten chalan robil zhruba okolo nejakých 50 bodov, 40 bodov, to boli 16, 17, 18 roční chalani a tá skupina sa vlastne takto postupne budovala. Ja som aj potom robil aj tam na seminároch, hej, to sme už chodili na veľké konferencie. No a dostalo sa to až do fáze, kedy vlastne sa nám podarilo do roku 2020 popri škole, ja som mal aj brigády, hrával som ešte florbal, popri tom v podstate sme spravili úroveň 15%. To sú také nejaké fotky zo seminárov, ešte vtedy bola aj taká, to vlastne aj teraz sme boli na tej lodi, že v podstate od MV máte jednak tú dovolenku za úroveň, ale jednak dovolenku aj keď máte ľudí na veľkých konferenciách. No a tá fotka vľavo hore, tak to som zrovna dával dokopy ľudí na Eagle Cruise, na ktorej sme boli. V podstate ona sa kvôli covidu zrušila. Takže toto bolo postupne tie začiatky a tie vlastne tie postupné kroky, ako budovať ten biznis. Takže možno, ak aj ty nemáš ešte toho prvého človečika, ty začínaš písať ten svoj príbeh, začínaš si robiť ten svoj možno vision board, ak teraz Katka posielala, máš nejakých prvých ľudí, začneš s nimi písať sny, možno dáte nejaký dream building, naplánujete nejakú akciu, viem, že teraz tam chystáte s tými mamičkami niečo s Veronikou, takže postupne sa začína vlastne budovať tá skupina. Samozrejme, jasné, budú ľudia, ktorí odpadnú, možno budú ľudia, ktorí si zostanú nakupovať a budú ľudia, ktorí proste pôjdu s tebou ďalej a budú vidieť tú víziu. Až teda prišiel COVID, ja som sa dneska inak pozeral, tam na schvál nič není v tej prezentácii, lebo ja som z covidu nenašiel vlastne ani jednu fotku. Nám v podstate zrušili nám všetky živé akcie, takže ja z online nemám že ani jednu fotku, takže všetko bolo na online, takže to covidové obdobie bolo pre veľa ľudí a pre veľa odvetví takým poklesom, možno ste to aj sami zažili, ja som tiež mal aj problém aj v zamestnaní a aj biznisovo to šlo v podstate dole a zažil som si aj taký ten. Neviem, či to poznáte, ale taký posun po tabulke dole. Tí, čo ste noví, tak si to ešte nezažili. Ale ty, ak ideš 3, 6, 9, 12, 15, tak ja som vlastne išiel potom, že 15, 12, 9, 6, 3. Takže aj takéto niečo sa dá zažiť. Samozrejme, je to súčasť nejakej cesty. No a potom prišlo rozhodnutie, v podstate ja som vystrieľal viacero zamestnaní, to poznáte, ja som sa snažil riešiť ten istý problém rovnakým riešením. Neviem, či to poznáte. Že ja v podstate ten istý problém, že stále som prišiel do nejakej roboty, začal som to robiť, spoznal som ľudí a mňa to vždy tak ako keby prestávalo baviť po 3/4 roku, po roku a išiel som do novej roboty, a do novej roboty, a do novej roboty. Ja som takto vystriedal fakt tých zamestnaní veľmi veľa, až som sa po poslednej skúsenosti v tom Peru, to poznáte ten príbeh, o tom by sa dalo tiež ešte dlho rozprávať, tak som sa rozhodol, že teda vrátim sa znovu na túto podnikateľskú cestu a MV Business spojím viac so sociálnymi sieťami. Takže znovu, nový vision board, priatelia, pre tých starých. To je teraz hovorím na tých starých znovu. Nový vision board. Tí, čo ste v biznise možno aj rok, dva, nikam ste sa neposunuli, ste nejaký zaseknutý, 5 rokov, 10 rokov. Tak nový vision board. Vždycky je, keď nie som aktívny, tak potrebujem sa vrátiť k tým snom, to je základ. Takže znovu vision board, fotka napravo, znovu som si povedal, že XS je tá správna cesta. Takže že ideme znovu do toho. No a postupne sa začala vlastne budovať tá skupina. Ja som začal robiť hlavne ten online. Ja som predtým robil vždy tie stredka, presne ako Evička vravila. My sme mali networkovačky, kontaktovačky, chodili sme tam, volali sme tam a ja som si proste povedal teraz druhýkrát, že
začnem ten biznis robiť inak. Jednoducho budem to vidieť medzinárodne, budem to robiť tak, že môžeme mať ľudí registrovaných aj v Čechách, aj v Poľsku, aj v Maďarsku, aj v Rakúsku, proste celosvetovo, ale musím sa to naučiť robiť online. Cez ten COVID som sa to nenaučil robiť online, možno som tak trošku čakal, že poviem to tak na rovinu, že niekto s tým príde, nikto s tým neprišiel, tak som si povedal teraz, že s tým prídem ja. Takže začal som postupne budovať tú skupinu. Livka je vlastne prvý človek, ktorý sa zaregistroval vlastne po tomto mojom rozhodnutí. Teraz je Nová Devina, bude rozprávať za chvíľku. A jej som napísal na Instagrame ako mojej sledovateľke. Takže začal som písať v podstate všetkým mojim sledovateľom a začal som hľadať ľudí, ktorí chcú zmenu a ktorí sa chcú niekam posunúť. Takže postupne sme znovu začali budovať tú skupinku. Kročík po kročiku, jednak zo streamov, jednak aj z nejakých živých stretiek, jednak aj z Instagramu, z LinkedInu a z kade tade. No a teda takto to asi vyzerá. Ja vždy každému hovorím, že nech si spraví tú fotku toho štart svojho podnikania. A teraz keby sa vám spätne na to pozrieť, tak ja niektorým aj hovorím, že proste foď si to. Že teraz už mám v hlave, ja túto prezentáciu, čo vám ukazujem, tak som to mal v hlave už pred pol rokom. Že teraz keby sa vám spätne vrátiť, by som viac fotil. Foď si tú cestu, môže to byť pre tvoje deti, môže to byť pre nejakých tvojich známych, môže to byť pre teba, proste dokumentuj si tú svoju cestu a vlastne takto, je to také milé, no, tak dneska ste tu viacerí z tých fotiek, a som vás tu takto dal, aj Andreja, aj Bašku, aj Veroniku, Katku a vlastne hovorím, že to je štart proste tvojho podnikania, to štart tvojej nejakej novej cesty, takže dokumentuj tú svoju cestu, aby si mal potom ten príbeh ako zazdieľať. No a teda veľký boom spravila Veronika, ktorej samozrejme som vďačný, že sa do biznisu s nami pustila, pretože ja som mal taký trochu problém, že nikto ako keby ma nevedel zduplikovať, že som sa nevedel posunúť na úroveň 12%. No a ale ona proste prišla prvá, ktorá zobrala to know-how, uvidela tú víziu, išla s tým do terénu a začali sa tie veci diať, spravila šesku, spravila devinku, chytila sa Livka, chytili sa ďalší ľudia a teraz vlastne my tvoríme to, čo teraz tu vidíte, tak my tvoríme nejaké momentum. A teraz, keď zoberiete nejakého nového človeka do toho biznisu, tak on tú vieru bude mať po prvom seminári, že to funguje. On ten postoj chytí. Čiže ono teraz je už, keď sa darí, tak je to ľahšie veriť, ako keď sa nedarí. Takže teraz má každý z vás, kto sa do toho biznisu pustíte a poviete si, OK, idem na to, tak to máte o mnoho jednoduchšie, lebo ten seminár spraví prácu za vás, ten masterclass dnešný spraví tú prácu proste za vás. Takže pozývajte ľudí na akcie a takto sa vlastne buduje tá komunita z masterclassu na masterclass, zo semináru na seminár, z team buildingu na team building, takto sa vlastne buduje ten sieťový biznis. A keď je to možno ten biznis produktov, áno, musíte si zamilovať nejaký produkt. Možno nebudeš kupovať XSI, OK, možno nebudeš kupovať Nutrilite, OK, možno nebudeš kupovať eSpring, OK. Stále ti tam stačí mať 5-10 produktov, ktoré si zamiluješ a na tom vlastne je postavená tá podnikateľská príležitosť. Preto MV je sieť, vlastne tá svetová jednotka, lebo jednak sú tam kvalitné produkty a jednak kvalitný leadership a kvalitné vzdelávanie. A to, kam vlastne smerujeme, alebo to, kam ja to vidím v budúcom, nehovorím, že budúci rok, ale 2027, 8 je proste sloboda. Je to to, aby ľudia jednak vďaka MV biznisu žili slobodu, podnikali, robiť projekty s rodinou, s ľuďmi, ktorých majú radi, to je prvá vec. Aby sme robili vlastné konferencie v rámci Slovenska, nemuseli chodiť stále do Čiech. No aby možno aj ľudia, máme kopec ľudí, ktorí prídu do MV biznisu, naučia sa tie podnikateľské základy a rozbehnú si nejaký vlastný biznis. Možno nebudete MV 21 všetci. Možno budete MV 9, ale splníš si svoj sen, že vybuduješ nejakú, ja neviem, miliónovú firmu, alebo vlastne nejaké fyzioterapeutické centrum, alebo vlastne niečo proste. A toto je vlastne ten odkaz, ktorý firma MV tých 66 rokov dáva. Ja som lepšie fotky nenašiel, som tak ako zo seminárov tiež tak zobral, hej, ale teda toto by sme tu chceli mať a ja verím tomu, že v budúcom roku sa nám podarí zduplikovať, ako sa tento rok podarí duplikovať devinky a 12, a verím tomu, že aj 12 do Vianoc, tak budúci rok by som bol rád, keby sa začali duplikovať 21 v skupine. A posledná vec, ešte také, by som sa tak rozbehol, tak ja vám chcem ukázať možno taký vedľajší efekt vlastne toho, keď ste v MV biznise, keď ste v tomto prostredí, keď pracujete na sebe, tak čo sa vám začne diať, je, že môžete mať vplyv aj mimo MV podnikania. A to je vlastne ten projekt, ktorý ja mám, Zbieracia patrola, ktorým budem tiež už mať 5. rok a je to koncept vlastne, ktorý keby som sa nenaučil to, čo sa tu učí v MV podnikaní, tak by to nevzniklo, ten celý projekt. Vlastne je to sieťovanie
ľudí to isté, ale za účelom nie slobody a podnikania a slobodného života, ale za účelom čistenia planety. A to je taký ten odkaz asi na záver, že um, ty to nerobíš kvôli sebe iba. Tým, že si v MV biznise a tým, že si tu, tak ja som tento biznis nikdy nevidel ako len, že ideme predávať, neviem, XS alebo eSpring, alebo je to fajn, je to super. Ja som to vždycky videl ako to, že jednoducho vďaka tomu prostrediu môže z teba byť lepší človek. A vy nikdy neviete, ktorý ďalší Adam Belica čaká. Ty nikdy nevieš, komu to posunieš. Ty nikdy nevieš. Takže toto vás chcem ako keby s tým odkazom nejak tak poslať na október, aby si zmenil svoj znak v októbri, lebo to nerobíš iba kvôli sebe. Z tvojej dvanástky, z tvojej deviny, z tvojej šestky, z tvojej petnáctky, z tvojej neviem čo, platiny, safíra, to je jedno, bude čerpať z toho tvoji rodičia, tvoje deti, tvoji známi, tvoji kamaráti, všetci. Takže poď zmeniť odznak v oktobri. Nechám doznieť myšlienku. Ďakujeme krásne, Adam. Tak verím, že aj z tohto ste si niečo zobrali. Hlavne teda ideme zmeniť odznaky. Všetci, čo sme tu. Posunieme sa v programe ďalej. Ako Adam hovoril, trošku meškáme, takže možno aj jemne zrýchlime. Už aj túto moje dieťa mi tak naznačuje, že v izbe. Že kde má pyžamo. Dobre, budeme pokračovať a teraz by sme sa dostali k panelu obľúbených produktov. Tam naozaj veľmi krátko, máme tam iba jedného speakera, ktorý by nám zazdielal zo pár z takých tých jeho obľúbených vecí a to je Vilko Kovár, takže Vilko, ak môžeš, tak nám niečo k tomuto povedz. Ahojte, ma počuť? Dobre, tak ja som teda dostal za úlohu povedať niečo z mojich obľúbených produktov. Budem rýchly, keďže trošku nestíhame. Samozrejme z toho počtu produktov je veľmi ťažké vybrať tie 3-4, pretože za niekoľko rokov ja sám používam pomerne dosť produktov, prípadne v domácnosti našej, po rodine a tak. Ja som si teraz vybral tieto. Prvý je, už to bude vidno, asi nie. XS Electrolyte Drink. Sú to proste elektrolyty. Nejdem nejak do hĺbky, o tom by vedel povedať Jirko, ale do detailov, ale ja osobne to používam pri tréningoch a zápasoch, keďže hrávam futbal na amatérskej úrovni za takú dedinu. A dosť mi to pomáha, krátke, aby ste pochopili, o čo ide, tí, čo neviete. Počas výkonu vlastne človek stráca elektrolyty, treba ich doplňať. Je to v podstate niečo, aký ontový nápoj. Skvelo to chutí, takže dosť mi to pomáha pri výkonoch. Druhé by som dal asi proteinové tyčinky nové XS v zložení 40, 30, 30. Zase skvelo chutia. Ja to používam, keď nestíham buď akože zdať nejaké jedlo, alebo že niekam idem, tak je to taká, dá sa použiť ako náhrada stravy, taká zdravá. Namiesto toho, aby som si kúpil nejakú proste nezdravú blbosť, tak si dám vlastne tyčinku z môjho e-shopu. Um, na záver som si vybral nové šampóny Satinic, ktoré vlastne, no však máme ich doma niekoľko druhov, keďže máme rôzne rady na rôzne problémy a tak. Áno. A ja osobne, hlavne teda v lete, máme už teda jeseň, ale hlavne v lete
používam ten modrý čistiaci, on je taký osviežujúci, teda hlavne v lete je ešte viac osviežujúci. Tiež všetky skvele voňajú, to zloženie je úžasné a mm, som s nimi veľmi spokojný. A ešte som si vybral jeden taký posledný sprchový gel G&H Rada Nourish. Uh, no, keďže doma to používame celá rodina, tak v podstate každú chvíľu objednávam nový. Um, Zase skvelovania, ten pocit je proste neopísateľný. To treba proste vyskúšať. A na záver mám takú čerstvú skúsenosť z rodiny. Asi na východe môj detko má cez 80 rokov, no a má problémy s nohami. A keďže majú baňu, tak proste nejad chodí do sprchy, pretože proste musí akože prechádzať cez tú vaňu a je mu také nepríjemné, no a trošku s tým bojuje, keď musí ísť akože do sprchy a do vane. A teraz v lete, ak sme tam boli na dovolenke, tak mal som tam asi polku tej menšej fľaše. Tak som povedal, že mi to nechám, však to akože doužívajú, vyskúšajú, že ja mám doma ešte tú väčšiu fľašu. A po pár týždňoch nedávno mi babka volala, že detko, že to vyskúšal, že z toho mega nadšený, že sa teší akože kedy pôjde do sprchy, že krásne to vonia a že je úplne z toho nadšený. Takže, takže to môže pomôcť aj takýmto spôsobom. Odo mňa asi všetko na dnes. Super, Vilko, ďakujeme veľmi pekne za tvoje zdieľanie skúseností aj so starými rodičmi. Určite vyskúšajte. No a ja by som prešla na oceňovanie. Prebehneme to tak celkom rýchlo, aj keď určite sa budeme ešte týmto kočkám venovať aj neskôr. A začala by som Baškou. Baši, si tu? Si tu. Ozvi sa mi, prosím. Baši, nepočujeme ťa. Počkaj, skúša sa odmutovať. Je Yes. to pôjde. To by mal byť taký mikrofónik asi. Niekde. A? Áno, prepáčte, ja som jak dôchodkyňa niekedy v týchto veciach. No tak si v Ahojte. téme, pozri sa, v téme Ja som tu dôchodcovskej. všetko možné postlačala, ale nie to, kam som sa chcela dostať. No, takže ahojte. Ahoj, Baška, vítame ťa Asi tu u nás. ďakujem. Super, tak ako Adam hovoril, môžeme registrovať aj inde ako na Slovensku a práve ty si toho živý dôkaz, že vlastne Adam teba zaregistroval v Rakúsku a aj si naša nová trojka, teda nová, no staronová, si naša trojka, takže už máš aj nejaké úspechy v biznise. Tak možno len tak v krátkosti, keby si nám niečo o sebe povedala veľmi krátko, prečo si sa možno zaregistrovala, prečo si tu a nejak čo v tom vidíš. A možno úplne taká podotázka, ale neviem, čo to úplne budeme mať čas. Či vlastne si sa rozhodla nejakým spôsobom riešiť iba ten rakúsky trh, alebo keďže si aj teda Slovenka, tak či aj nejako na Slovensko máš nejaký presah? Takže ahojte všetci ešte raz. Ja vlastne som fyzioterapeutka, žijem v Rakúsku už vyše 10 rokov. A áno, vlastne Adam ma oslovil cez Instagram, no a keďže sa volá presne tak isto ako jeden môj kamarát tuto z našej dediny, tak si vravím, že to proste nie je iba taká náhoda. A už som vedela, že mi chce teda ponúknuť asi nejaké produkty a tak ďalej a vždycky som to tak nejak, nie že odsudzovala alebo čo, ale nebola som moc na tejto veci a vlastne som nikdy tomu nedala šancu a tak som si povedala, že dobre, tak toto nebude náhoda, že tak dám tomu šancu, tak vlastne sme sa dohodli na rozhovor a mi predstavil MV, tak som si povedala, že OK, že tak však nedám za to nič, keď to vyskúšam. No a vlastne asi by som sa orientovala skôr na ten rakúsky trh, pretože na Slovensku síce chodievam, ale už viac menej proste žijem tam, stretávam sa tam viac menej s ľuďmi, neviem. Neviem, čo bude v budúcnosti, neviem to ešte takto dopredu povedať, však uvidím, kebyže sa mi náhodou, že
nejakí kamaráti pritrafia alebo tak, čo by sa chceli registrovať a žijú na Slovensku, tak možno si spravíme registráciu na Slovensku, uvidíme. Ale tak vlastne čisto zo zvedavosti som do toho išla a som si povedala, že však proste majú veľa produktov, takže každý, presne ako tam hovorí, že stačí, keď si tam nájde niekto pár tých produktov, takže ja to tak stále v podstate testujem a skúšam, že čo mi tam vyhovuje, čo mi tam nevyhovuje a tak ďalej. A dúfam, že sa dostavím aj na seminár v novembri a uvidíme, ako to vystrelí. Ono to tí 3% vystrelili rýchlo, ale tak hej, zatiaľ nie som, musím povedať popravde, že úplne aktívna, lebo sa s tým tak stále v podstate zoznamujem. Jasné, super, tak aj to je tvoja cesta. Uvidíš, ako to pôjde do budúcna. Veľmi radi ťa uvidíme teda na akcii, naživo, ak by si prišla. A ja Ďakujem vás. teda Baške a prejdem na Livku, čo teraz úplne čerstvo je naša nová deviatka, čo je brutálne skvelé. Livi, my sa z toho brutálne tešíme. Fakt je to super. A tá deviatka je možno také niečo, aspoň teda pre mňa to tak bolo, že vlastne už máš vstupenku na ten leadership. Môžeš začať chodiť na leadershipy, na semináre, teda nie len tie, kde chodia všetci, ale tam, kde chodia tí, ktorí už naozaj sa chcú stať tým dobrým lídrom. Takže Livi, ešte raz veľká gratulácia od nás všetkých a určite naozaj aj ďalší masterclass ťa máme naplánovanú, že nám niečo viac povieš určite aj na seminári, takže teraz možno len tak v krátkosti, aby sme to dnes stihli. A tak nám povedz nejaké prvé dojmy, včera si proste dotiahla tú úroveň a možno ako si na to išla, alebo možno čokoľvek, nejaké len tvoje bezprostredné pocity potom. Ďakujem veľmi pekne za gratulácie aj celkovo však týmu, aj Adamovi. Takže nie je to iba moja zásluha, ale celkovo celého vzdelávacieho systému a proste všetko tu hrá rolu. No ale určite je na tom asi najdôležitejšie to rozhodnutie, čo už na sebe vnímam, že vlastne už som teraz tretí rok, bude presne v októbri, že som 3 roky vlastne v biznise. Takže tak no, každý rok, kebyže som si trojku pridala, nie že 3, 6, 9. Ale nie, akože šesku som tiež teraz robila, no ale tak už matematicky si to počítam, ale no nič. Takže neviem, no to rozhodnutie vlastne prišlo tento rok, hlavne kvôli tomu, že sme sa tak rozbehli aj čo sa týka našich plánov, aj rodina a proste budovať sa chceme a tak, čiže vlastne tie financie určite máme akože prioritu teraz, že zarábať. Aj som si vlastne tak proste prechádzala a rozmýšľala, že ako sa dostať ešte k väčším príjmom a tak. No a tak či tak mi stále vychádzalo, že v podstate tak som na materskej a môžem si ešte pekne, krásne privyrobiť aj cez MV a už keď som tu, tak prečo to nevyužiť? Takže neviem, no asi som dozrela vlastne aj to sebavedomie, proste všetko, uverila som tomu, že to dám a nejak som sa s tým stotožnila už konečne. A sme sa rozbehli a hneď sme si dali aj svoju vlastnú akciu, už konečne, čo sme plánovali jeden. A tak nie je tak dlho, ale sme už akože podarilo sa, čiže tam bol veľký úspech na to, že to bola úplne že prvá premiérová akcia naša offline. Takže všetci, čo tam boli, tak všetci si aj kúpili, aj objednávali potom, takže sme z toho boli úplne prekvapení, že to tak krásne vyšlo. No a ja som mala ešte problém vlastne aj, za to mi to tak trvalo dlhšie, že som sa bála tak akože ľudí, oslovovať ich a tak, že sa znovu dostať proste do povedomia a tak, takže s tým som pracovala a som sa dopracovala k tomu, že som opäť vlastne v kontakte s tými starými známymi a teplé kontakty a tak. A tak to vyšlo pekne všetko. Čiže a hlavne aj to, z toho sa teším, že vlastne na ten leadership, že už môžem ísť aj ja normálne, že som si to akože zapracovala na sebe a som to dosiahla, čiže teším sa z toho, no. Tak asi takto. No aj my sa veľmi tešíme, takže držíme palce na to stúpanie po tabulke stále vyššie, lebo ty si teda v MVI plníš akože ozaj, že všetky sny. Hej. Od toho, že si tu našla manžela, až po to, že teraz vo chvíľu bude búchať 21 a tie príjmy naozaj asi porastú. Takže fakt držíme veľmi palce a budeme sa tešiť na ďalšie tvoje úspechy. Ďakujem krásne teda, Livke. No a my teda zbehneme ešte na rýchlo semináre a akcie, ktoré nás čakajú teraz v najbližšom období. Adam, ak ťa môžem poprosiť mi to tam
uh, ukázať, aby sme to prebehli. Takže najbližší seminár nás čaká v Nitre 11. októbra, čiže to máme o 10 dní v sobotu. Cena tam je 24 eur, ktorí ste smart starti, ktorí vlastne začínate v biznise, tak pre vás je cena znížená na 14 eur, čiže je to už akcia, ktorá sa platí, nie je bezplatná ako masterclass, pretože vidíme sa teda naozaj v priestore nejakom, máme tam nejaké občerstvenie a tak ďalej. Takže napríklad Baška, ak budeš môcť, tak určite sa pridaj na akciu, môžeme sa naozaj takto ohmatať, vidieť sa naživo, zasmiať sa spolu, proste povieme si zase nové informácie, takže to je Nitra 11.10. Poďme ďalej na ďalšiu akciu. To je Free Enterprise Day 2025. To sa koná 1.11. v Prahe a aj 2.11. je ten leadership vlastne. Pre niektorých už sa otvára táto možnosť ísť aj na nedelný seminár, ale aj tento sobotný bude ako nadúpaný. Bude to naozaj 12 hodín informácií, bude toho veľa. Ale zároveň, čo je skvelé na tejto akcii, ešte som na nej síce nebola, ale čo je na nej skvelé, viem to už teraz, že okrem speakerov, ktorí budú z MVU, to budú aj iní speakery, nejakí coachi, nebude sa tam hovoriť o komunikácii, o etike a tak ďalej. Takže nebude to úplne len taká MV akcia, ale môže nás trošku rozvinúť možno aj v nejakých iných oblastiach a aj s inými vlastne ľuďmi, ktorí nie sú úplne priamo spätí s MVom. Ale zároveň tam budeme vidieť diamantov a ľudí, ktorým sa v biznise darí a ktorí vlastne už dosiahli veci, ktoré možno my ešte len ideme dosiahnuť. Takže bude to určite veľmi inšpiratívne. Ak sa vám dá, tak skúste aj na tú Prahu porozmýšľať ešte. Kto ešte nie je rozhodnutý, tak ešte lístky sú, takže je to na vás, aby ste si ho kúpili a aby ste išli a dali si tú šancu a tiež bude tam podľa mňa veľká sranda, keď sa tam spolu uvidíme. Takže to je Praha, cez dušičky. No a čo nás čaká v novembri, takto o mesiac vlastne máme zase masterclass ďalší, bude to 5.11., vlastne vždy to robíme prvú stredu v mesiaci, takže tá vyjde na 5.11. Máme tam Katku, ktorá nám povie o nejakých tých začiatkoch tej svojej cesty, máme tam, už budeme riešiť aj vianočné témy, pretože teda predávame produkty aj okrem iného, takže musíme sa aj touto témou nejak zaoberať, alebo chceme sa ňou zaoberať, lebo ten trh sa nám úplne otvára a ponúka na Vianoce. Ďalej sa budeme venovať aj tým veľkým seminárom a aj Livke, ako vlastne tá cesta od jej rozhodnutia viedla k tým 9% a možno už vtedy aj k 12-15, kto vie, čo prinesie tento mesiac. Takže to máme v novembrový masterclass, kľudne sa potom registrujte, spustíme to onedlho, ale teda program už je. No a čo sa týka poslednej veci, čo tu máme, vlastne v rámci našej nejakej community Wellbeing People. Tu je oktobrová wellness výzva. Viac vecí, viac informácií pošleme do skupín, alebo kto chcete, určite ozvite sa mne, Adamovi, komukoľvek z nás a pošleme vám viac info, ale môžete sa vlastne zapojiť do takej nejakej wellness výzvy a trošku ten október nakopnúť aj čo sa týka nejakého zdravia a pomoci, no hlavne, aby sme neboli chorí, lebo teda teraz je toho celkom dosť. Takže to je k oktobrovej výzve. No a to je asi na dnes všetko. Ešte pozrieme otázky. Neviem, Katka sa tu pýtala, či aj v našich XS-och či je tam ispringová voda. Neviem, či Jirko je vôbec ešte prítomný a či vie nám odpovedať. Je tam ispringová voda. Good. Ďakujeme veľmi pekne. Jirko odbehol od uspávania alebo koho. Dobre, ešte máme nejakú otázku? Nemáme. No pozrite sa, my sme to asi, vyzerá, že aj stihli. Dobehli sme ten sklz, ktorý sme mali, aby sme naozaj ešte mohli poukladať svoje deti, alebo ešte rozímať, alebo sa zaklincuj to, ako sa povie. No, no keby ste videli, čo tu ja mám, tak by ste to tiež už asi ukončili hneď. takže nie, ďakujem veľmi pekne naozaj. Toto bola moja prvá moderovačka, takže celkom stresík, ale verím, že sme to nejak spolu užili, že napriek tomu, že sme mali aj sklz, že sme to dobehli, že sme sa možno trochu inšpirovali, že si naozaj po tej hodine a pol poviete, že to stalo za to, že ideme meniť odznaky. A takto, keď sa stretneme teda toho 5., tak že budeme zase mať čo oslavovať, že zase budú nejaké nové veci, nové témy. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a majte pekný večer. Čaute. Ahojte. Čože? Čaute. Ahojte, díky.